Tady Olgamas a dneska si zahráme Bag of Hell. Dávno jsme to nahráli s mojím bratom, takže dneska si to zahráme a určitě se má brat na to je Češi, takže brat pozdrav. Ahojte! A dneska prostě si dáme Bag of Hell a uvidíme, či nám vypuknú narvy, alebo úplně alebo zničíme celý náš dom. Dobrá, máte brat, môžeš to prepravať? Možno zmeniť bicykl. Kakám na to prostě, ideme toto docela rýchla, to jsem nečekal, že to bude hned jako prvé. Já jsem se joinil. Už dávnější. Ježiši, vidíte, dámy a pánové, jak jdem. Já jsem normálny pro. Já jsem. Ježiši Maria. Boom. Boom. Volek. Já jsem teraz predbal na koho. No to jde strašně rýchlo na mě. Ježiši! Sakra. Sakra. Já to nevím. To je strašně těžký. Tak to je úplně už na prd. Já Lukáš, že je těžký. Jak to může někdo dát? Však vidíš, ty jsi furt tady. Já mám. A čo mám? 400 coinů. Mám těch coinů mám už víc jak dost. Please. Yes. Papačte. Trošku mi vypuchly nárvy. Jsem povedal na začátku videa. Že možno nám... Tak, papačte, dáme pánové. To mi ulečila pusa. Trošku mi ulečila. OK, boom. Potom boom. A potom takto boom. A já už se z toho Boom. Wow, что тут? Так то я úplně už. Opa. Já mě za chvilku puknu narvy. Mě vypuknu narvy normálně. Žili mi normálně od jabaní. Mě vypuknu narvy, za chvilku to začnu nadávat, vole, tak, že ani nikdo to neviděl, vole. Snažím se upokojit, lebo za chvilku to vypuchnem a jak budem nadávat, tak se rozbije dom. Lebo já už jdem na pizza. Ale nevím, jak už byl ten lag, že si bol vpradu, ako to bolo, brácho? Že, ako to bolo, že tam prostě mohol by, že si sa prostě spawnul na vačom level, to ako bolo? Áno, si myslím. To ja, mne vypuknú narvy, mňa tu za chvíľku roznadávam celý dom. Ja idem na pizzu. Posarám z toho, jak som už nahrasil. Please. Máte.
Teraz pred chvíľkou sme boli na bicykli a takto som sa nanarvačil, volá! To bolo pred 20 minútami, alebo 10. Ja, mne vypuknú nervy. Please, please, please! Yes, yes! Pomalu, Snakesy, pomalu. Môj brat je nadávací styl a neviem, či sa teraz prepojil môj kamoš za školy, lebo Turky. To myslím... Yes, yes, yes! Ja som tu dal, ja idem ďalej. Neviem, ako som tu dal. Ježiš. Len neviem, jak môžu byť tí ľudia popradu, to sú nejakí cheatery. Toto level naznášam. Ale teraz ho znášam. A koľko mám vínu ja vôbec? 46. Lebo toto hram už docela dlho, sa dá povedať. Ja tu rozbijam dom. Ja poknarím. Ja neviem też. Musíš mi hovoriť All Gaming Chicks. Yes. Skibidi toilet race. Skibidi toilet race. Nebudeš hovoriť skibidi toilet race, tak sa ti pošťastí. Skibidi toilet race. Skibidi toilet race. Skibidi toilet race. To mi trošku pomohlo teraz. Kamušku, tamto lavanda som teraz, ja nemožný. Vypuknú nervy. Práču skáčem, tak nechcem, aby som skákal. Hopa! Yes! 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 Hej! Hej! Kúku! Nechcem! A dneska možno zajtra o 13:50 bude asi stream. Z Robloxu. Vy ľudia budete vyberať, akú hru si zahráme. Akože hru v Robloxu. A slež, však nám vypuknú nervy na streamu. Yep. A tu furt taká secret. Počkaj, skúsim padnúť. Víš, jak to bolo, že ty si mal čiarku na vačom lavali, ty si skočil a tam to tam teleportlo, už viem. A to chcem vyskúšať na budúcu hru. Ja som padol už tak prekrát na teba. Môžem ísť? Hej, chill! Musel som niekto do páska klikať!
nie być, bo normalnie tamto normalnie pracujący. Tamto są pracy. Działko. Wola! Może sami to tam prać, tak? Ja to tam dam prać. Ja nie wiem, co to jest. Posadź! A inak čo si myslíte ľudia o Nikokadovi a Avokádovi? Ja pôjdem pomaličky, sa upokojím, chápeš? Tak pomaličky. Stop it! Yes! Stop! Ja pôjdem rýchlo normálne na to už. Idem na to rýchlo. Ale na rýchlo práša na bičky. Kamuško, to by si grať vyprať, ja to som minulý. Yes. Skibidi povedal Grace. Yep. Skibidi dob, yes. Ja som ho dal! Ja som ho dal! Ja nevím. Pomalu, Snexy, pomalu! Pomalu, Snexy, pomalu! Ja sam nevím, ako som to tu dal. Tady bol som to taký level, že som nevím, ako som ho ani dal. Ja som mal taká šťastná, že som to level. Vidíš, jak som ďáko? Ty si ho dal? Konečne. Vidíš, jak to padlo? Čo? Tak ja furt idem. Už ne? Čo? To nevím zpívat. Tam je zpívat ani bokvaty. Ale dostal som sa ďaleko. Tak skúsim tam buď. Rýchlo, padaj. Padaj ty, jak do pr. Oh, fuck. Stres. Nafunguje to asi už. Už to asi zmazali. Tak to už. Volači! A nadávka má!
dostanem žltý dolár, tak to bude ako iba tabak. To nevím, jak to ani jak jsem dal prostě. To je nějaký rock'n'roll. A to má úplně tu hru robí epická jsou. Już! Pomalu, Snakesy, pomalu. Pomalu, Snakesy, pomalu! Bojíš się tak wiele. Ale pomalu, Snakesy. To! Poczekaj, coś podał? Ale i tak wiem, że to kupno Maci. Normalnie tam dam, że była za 15 dzieci. Co na nie? Are you gay? Hey, Mason. Punch! Skonat, ja musím hrať! Taký kliška. Takých kliškách. Teraz u hvězdičky jak. Dopy! Kamoško, vidíš má na kamerę? Lebo ja to má ani najsom. Vidíš mě? Iba moje vlasy já vidět asi. Do piku! Vidíš, tam jsme viděl. Nám musíš mi hovorit bráže. Však normálně mojím jménem. Abo na, vorum brácho. Kam? No, tam to level! No! Tam, čo som sa o něho navadil, tam fialovo růžový. Ale teraz to je Zara na to! Cze? Ale to mam! To mam! No mam! No to paka, no to paka. Ja, może mamy? Chyba. I Polska to kończy. A ty ten tabu? Czy jak to Tak. A, žabí? No. Musím počkať, tak sa to restartuje.
A som myslel, že už sa to restartovalo, ale ne. Ja vím a já jsem u kontejnerů. Jak? I possible, I think. Boom. Boom. Tak som zahučok, aby som sa vystrašil. A tak dáma 100 odoberateľov do konca tohto mesiaca, tak sa odhalím. Tak skončí, sa tam... No. Tak som na odhalení. Bitch, understand! No a tady zase ten rúžovo-fialový. Ja poďme na to pomaly, lebo pomaly je na to najlepší, tak ideš pomaly, to najlepší, tak ideš rýchlo, teraz som videl, jak si išiel. Musíš ísť na to pomaly, tak ideš na to pomaly, tak to proste ide. Však ja som to videl. Zabitý. Keby mal niekto teraz slúchatka, tak by... Sorry. Kto mal teraz slúchatka, tak sorry. Sorry. Kto mal slúchatka. Sorry, kto mal slúchatka. It's raining tacos from out of The sky, tacos, in the sky. Stupid move mouth and close your eyes. It's raining tacos, raining tacos, raining tacos. all you can eat lettuce and cheese. Mouse and tree. It's raining tacos, raining tacos. Oh no. Ja idem ako kál. It's raining Tacos. raining tacos. It's raining tacos. Sorry. Trošku mi uletěla pusa. Trošku mi uletěl jazyk. Sorry. O, ja som to dal? Ja to nějak dostal na druhý level. O, máš? A sorry, ja to też meg dokončím, lebo toto nevím, jak možno. Kamušku, jak si dal tamto? Jak si mi ho dal?
Však to najde. To jak mám skákať potom? Počkaj, buk. Musím počkať, tak sa restartováva. Reštartni sa, sračko. Yes! Idem na to. Ok, toto bolo kvôli rýchlosti a doví.